Zdravím všetkých producentov, beatmakerov alebo hudobných nadšencov. Dnes sa pozrieme na to, ako spraviť dark, trapový beat podzemného typu, takže underground. A hneď teraz daj like, daj odber, pretože tento sos, čo ti ukazujem pravidelne raz do týždňa, ti nedá hocikto na CSDSK scéne. Takže si to váž, ja ti veľmi pekne ďakujem a ideme na to. Tak ako prvým, čo začneme pri trapových beatoch, je určite BPM. To dáme na nejakých 152. Začneme nejakým temným padom. Dáme ambient pad. Ideme si pozrieť, aký zvuk sa nám do toho bude hodiť. Tento mohol by byť fajn. Dáme ďalší layer. Tento sa mi celkom ešte páčil, pad. Hop. Takže skopírujeme tento pattern, dáme to do toho druhého zvuku, dáme to o oktávu vyššie a čo to spraví? Nič. Dáme tam nejaký rýchly mix. A zároveň tak, že všetky si linknem do jedného tracku a tam to základné EQ, nech sa mi to neklešuje. A on si takto postišujem, do toho si možno viac do strán pomocou Fruity Stereo Enchanceru. Tu si zvolím tretí preset, takže 1, 2, 3. Dáme si tam reverb a obe melódie. Môžem pokračovať nejakým leadom. Opäť otvoríme Analog Lab. Oho! Aby sa vám to neprekrývalo s ostatnými notami, tak dáte jednoduchú skratku Command L, to je na Macu, a na Windowse to myslím Windows L. Takže z tohto spravíte jedným klikom toto. Nemusíte to takto manuálne skracovať alebo predĺžovať. Toto si tiež nalinkujem do tohto tracku. Si kliknem pravidlom, že Road this track only a mám to tu pekne. Takže už na tom aj EQ, aj reverb. Fú, crazy. Skúsime dať ešte jeden lead. To aká gitara, či lead gitara. Toto nenávidím, keď sa mi stane. Daj like, ak to nenávidíš tiež. A ja som chcel spraviť toto. To som vlastne spravil Option Y na Macu. Toto už neviem, jak na Windowse. Dávam to napísať. Napíšem na to sem. Opäť použijeme Analog Lab a dáme tam už len také jemné cinkanie, alebo také čo nájdeme veľký random zvuk. Dobre, už posledný zvuk z Analog Labu. Tiež veľkú textúru by to chcelo, ale veľké atmosférické. Dobre, skúsim na toto a keď sa tam bude hodiť, tak kašlem na to. Takže ktoré tam linknuté, štvorku nemám linknutú, bam.
Aj. Takto, linknem do 5. Takže tu mám melódiu. Si to premenujem. Počkaj, melódia. OK. By ste vedeli. Ak by ste náhodou niečo nevedeli, určite sa neváhajte spýtať v komentári. Keď tam bude toho dosť, tak sa to pokúsime vysvetliť v samostatnom videu. Takže daj like, daj odber, aby si nezmeškal takúto bombastickú príležitosť si pozrieť takéto neuveriteľné fajnové video. Opäť Command L. Teraz si dáme trojstepové headky. To tiež ja ľúbim na konci dávať. Čuješ to? Naruší to ten bounce tak príjemne. Stepové. Vyrenderoval som si melódiu, skúsime ju strečnúť o 2 dole. A keďže som dal melódiu o 2 dole, tak dáme aj 2 8, hej. Shift a šipka dole. 1, 2.
Poďme si vyrendrovať túto melódiu o oktavu vyššie celú. OK, dáme už aranž. OK, beat je done. Ak by ťa napadli nejaké bars, čo by si do toho chcel dať, daj mi follow na Instagram, napíš mi a ja ti ho promptne pošlem. Napíš mi dolu do komentára, pre koho by som mal spraviť beat na budúce, či nejakého československého repera alebo zahraničného. Už som videl pod minulým videom nejaké tipy, ale neváhaj mi aj sem napísať. Samozrejme mi daj like, daj mi odber, pretože takýto sos ti nikto len tak neukáže zadarmo. Vidíme sa na budúce. Čau.